Ahojte a vítajte pri dnešnom videu, kde si ideme ukázať po dlhej dobe opäť všetky moje spotrebovance za posledný mesiac. Už je toho dosť veľa, chcela by som sa toho zbaviť, takže idem vám to rovno ukázať. Máme tu niečo dobré, niečo zlé, niečo také priemerné, niečo, čo ma vôbec neohromilo, ale mám tu všetko za tento mesiac, takže ideme na to. Ako prvé začnem s týmto Color Wow Sprayom. Nie je ešte minúty, ale musela som ho preliať, pretože dajte si pozor na túto flaštičku. Ona mi raz padla na zem. Niečo sa s tým stalo, neviem čo presne tu hore, ale keď s tým striekam, tak mi z rôznych iných strán uniká ten produkt a stálo to 30 €, takže flaštičky nemajú veľmi dobre, musela som si to preliať. Ako taký produkt je fajn, nie že by som z toho mala nejaké ultra lesklé vlasy, ultra zdravé a že by som videla veľkú tú zmenu, to zase nie. Myslím, že to nestojí za tie peniaze. Toto je vec, ktorú si nemusíte kupovať. Absolútne to nerobí taký ten wow efekt na tých vlasoch a nehovoriac o to, keď to stalo 30 €, tak raz mi to spadlo na zem a pokazilo sa to. Hej, iné produkty mi non-stop padajú na zem, nikdy sa s tým nič nestalo, ale s týmto áno a tiež by sa to nemalo používať stále. Ja si myslím, že po každom umytí vlasov to môžem použiť, ale tu je napísané, že to môžem použiť vždy až po 3. a 4. šamponovaní, takže asi to nemôžem povedať každý týždeň, ale tretíkrát, keď si umiem vlasy, alebo neviem, ako to presne funguje, ale je to tu tak napísané. No, toto nestojí za to. Samozrejme, existuje na toto nejaké tie dupes, napodobeniny, to myslím, že už vôbec nebude podobné tomuto. Ďalej tu mám krém, toto mám už druhé balenie od značky Ordinary. Tento sa mi páči, akože krémy, hej, všeobecne sú veľmi za mňa podobné, ale tento je zvláštny v tom, že on má gelovú konzistenciu, je taký priesvitný, keď si ho dávate na pleť a nezanecháva vám masný film ako ostatné krémy, ktoré sú biele a zanechávajú taký masný film. Toto, tým, že je to gelová konzistencia, tak krásne to vpije do pleti a absolútne nemáte masnú pleť, čo ja neznášam, lebo tým, keď máte masnú pleť, rýchlejšie sa vám robí akné. Takže ja sa snažím minimalizovať to, aby som mal masnú pleť a obzvlášť to platí pre ženy, ktoré majú že masnú pleť a ešte si dajú krém a sú ešte masnejšie, to je hrozné, takže toto je úplne super, toto si screenshotnite. Nemá to už tento vrch, hej, lebo to som odstrihla, lebo som sa chcela dostať úplne na spodok toho produktu, takže tu má ešte taký vršok, ale to už som odstrihla, aby som všetko vypotrebovala. Je to aj dosť veľké balenie, možno tak 10 € stojí, akože trošku viac, ale je dobrý. Toto je prvý krém, s ktorým som sa stretla, že by bol gelovej konzistencii a nie taký ten klasický biely. Potom tu mám klasickú ústnu vodu z DM-ky. Viem, že toto bola pôvodne zelená, ale viem, že majú modrú aj fialovú a za 1,25 € myslím si je úplne akože taká klasická. Hej, nie je to žiadne wow, ale keď si to podobnám s tým Listerinom, ktorý stojí tak 5 €, tak si myslím, že to je úplne rovnaké a nebudem dávať za ústnu vodu toľko peniazy, takže za 1,25 € podľa mňa úplne stačí. Táto je bez alkoholu, antibakteriálna, stačí. Mám tu značku Dermacol, veľmi som si obľúbila ich sprchové gély. Na zimu prišli s takým perníkovým a s jedným vanilkovým. Ten perníkový voňal presne ako perník. Milujem, že oni vedia úplne tie vône priblížiť tým reálnym vôňam, napríklad tomu perníku. Teraz prišli, že s matcha. Ono to zase nevonia, takže neviem, ako vonia matcha, úplne. Ale akože vonia to pekne, tak sviežo, veľmi sviežo. Veľmi pekne to vonia, akože videla si niekedy, že sprchový gel matcha, ak máte radi matchu, tak si to zoberte, lebo ja som na to bola veľmi, veľmi zvedavá. A Dermacol príde vždy s takýmito krásnymi. Fakt, že vôňa je brutálna, preto to milujem, pretože to pekne vonia. Toto je aj dosť veľké balenie, toto má 250 ml, takže keď chcete nejaké sprchové gely, ktoré fakt pekne voňajú, veľmi, veľmi pekne a každý vonia trošku tak iné, napríklad matcha, hej, predtým bol perník, to je tiež také zvláštne, tak si berte tieto z Dermacolu. Brala som si nejaký čistiaci gel z Actionu, lebo už mi došiel. A nevedela som presne, aký chcem, bola som v Actione a potrebujem čistiaci gel, lebo ja ráno aj večer vždy používam čistiaci gel a keď ho nemám, tak je zle a cítim sa zle, keď si nedám ten čistiaci gel. Toto je tiež taká gelová konzistencia, úplne klasicky, akože neurazí, nenadchne. 92% prírodných ingrediencií, že píšu, by tam mal byť kombuča a niacinamid, odstraňuje make-up a nečistoty a dôkladne hlboko čistí pory. Neviem, ale za pár euro akože úplne stačil. Čo som si obľúbila je Sanitol.
Ja som pozerala na TikToku jednu babu, ona robí také upratovacie videá a vždy tam používal sanitol na všetky povrchy. Nikdy som to nechápala. Ja som predtým používala proste nejaké také iné, čo som si vedela aj riediť s vodou, že mi dlhšie taká flaštička vydržala. Ale keď som toto vyskúšala, toto mám konkrétne, že na kúpeľňu, lebo ja potrebujem poriadne vždy kúpeľňu vyčistiť a je to úplne super. Ale viem, že ešte majú aj také klasické a ešte myslím, že také určené, tuším, do kuchyne, alebo do čoho. Toto je už neviem, koľké moje balenie. Milujem to, lebo veľmi to až tak nesmrdí. Ja som predtým používala Savo. Keď som chcela poriadne vydezinfikovať všetko, tak som používala Savo. Strašne to smrdelo. Nevedela som to vyvetrať. Musím si na to pozerať, keď som s tým pracovala, čiže nosiť rukavice, lebo je to extrémne chemické. A toto tiež, to nie je úplne príjemná vlna, ale nie až tak, že dá sa to vydržať. Je to super, milujem to. Tiež to nie je extra drahé. Má to 500 ml, čo je dosť veľa, akože nevyzerá to na tú flaštičku, ale fakt vám to stačí a úplne je to super. Toto berte. Potom tu mám nejakú zubnú pastu, páčila sa mi obalom. Majú takúto, to je že s príchuťou Aperol Spritz. Hej, Summer Spritz, tak asi Aperol Spritz. A ešte majú jednu zelenú, to je taká peppermintová. Videla som to na TikToku u nejakej baby, že to super bieli zuby, to majú tiež DMK, to som nevidela nikdy túto značku, ale že by to nejak bielilo zuby. Ono to je také, že veľmi ani necítite na zuboch, že by ste tam mali tú pastu. Toto bolo také do oranžová, veľmi také tekuté. Musel som si toho dať fakt, že veľa. Nehovoriac o tom, že sa to extrémne špiní a dáko mi to tie zuby nevybielilo. Ale akože chcela som to vyskúšať, aby som vedela povedať recenziu, ale veľmi to nebieli zuby. Od Balei tento Ultra Sensitive olej na čistenie make-up. Hej, ja si dávam najskôr olejový čistiť a potom ten gelový, čo som ukazovala z Actionu. Toto je super, lebo je to na ultra senzitívnu pokožku, takže úplne super. Zase taká klasika, pekne to odlíči, fakt, že to pekne odlíči, neurazí, nenadchne. Také, že zoberte si. Nebolo to ani drahé a myslím, že to pekne dokážalo vyčistiť aj tú pleť. Mám tu deodorant od Balei. Toto bola limitka, tak to neviem, či tam nájdete. Krásne to voňalo. Potom taký kokos a ja neviem, broskyňa alebo čo. Veľmi pekne to voňalo, ale mám pocit teraz posledné dni, že keď si dávam tieto spreje, ktoré sú s nejakou vôňou, tak mne ešte viacej potom cítim ten zápach spod pazušia. Že veľmi to akože nefunguje. Pekne to vonia a to je tak asi všetko. Takže teraz skúšam, teda mám taký tuhú kamennú sol, taký tuhý deodorant, ten si dávam. Ten mi príde lepšie, lebo je 100% prírodný. Toto ani nechcem vedieť, čo má všetko vo vnútri. Ale pekne to vonia a väčšina si vyberá kvôli obalu. Obal je pekný, vonia je pekná, tak si to zoberiete. Ale kto sa nadmerne pochtí, ako napríklad ja, tak toto akože nebolo moc dobré. Potom tu mám, toto je krásna, neviem, čo mi to tečie. Tyr, to je ten mliečný toner. Veľké balenie, viem, že majú menšie. Ja som zobrala 150 ml. Páči sa mi ten obal, že konečne tým, že je to trošku aj drahší produkt, ale zase vyhrala sa s tým balením, že je sklenený. Krásne to má takto. Je to mliečný toner, veľmi sa mi páči, že to je zase trošku niečo iné, že to je mliečné, hej, má to aj tako ako mlieko, tak to vyzerá, to si dáte ako toner. Toto bolo veľmi dobré, zase nemyslím si, že to robila nejaké extra veľké zmeny, ale bolo to pekné, že si dáte trošku niečo iné na pleť, ako iba klasický nejaký toner, ale dáte si takýto mliečný a tým, že je to korejská kozmetika, refreshing, hydratačný, bol dobrý. Dlho som ho mínila, veľmi dlho, a to som použila aj ráno, aj večer. Veľmi, veľmi dlho som ho mínila, podľa mňa dlhšie ako mesiac, pretože je extrémne veľký, ale na skúšku si môžete zobrať aj menší a veľmi sa mi páči tá krabička. To nechcem ani vyhodiť, lebo je tak pekné, elegantné, minimalistické, to bežne u nás veľmi nenájdete takéto pekné produkty. A samozrejme, čo by to bolo bez sprchových gelov, sprcháčov od Balei, tento bol, ako aj tieto baleácké pekne voňajú, stoja že 95 alebo 85 centov. Vždy sa mi páči, že prídu s nejakými limitkami. Teraz mali takú limitku folklórnu, pretože DMK som mala 30 rokov, to už mám tiež doma, ešte neotvorené. To idem ešte vyskúšať. Ale toto tak krásne voňalo, no je to limitka, takže asi už to nenájdete. Ja si vždy beriem tieto limitky, lebo mi strašne voňajú. Čiže buď toto, alebo ten Dermacol, podľa mňa toto všetci poznáte. A veľmi sa mi páčia aj tie krabičky, že normálne by som si ich odkladala, tieto limitky, ale neviem, kde by som ich všetky už dávala, ale je to veľmi pekné.
Fakt, taký krásny detský obal. Ďalší produkt, značka Ordinary. Ordinary je za mňa veľmi silná značka, takže ju mám veľmi rada. Mám od nej ešte aj taký chemický peeling, mala som od nich aj sérum. A teraz mám kyselina glykolová. Hej, už je to prázdne, to je také žltkavé do biela. Toto je veľmi dobré, to je zase exfoliačný, zase toner, dám si to na tampónik, dám si ráno večer, trošku cítim to štípkanie, ale keď to štípe, tak to funguje. A bolo to veľmi dobre, už mám druhé balenie kúpenie, opäť to stalo nejakých 13 €, že akože trošku viac, ale má to 240 ml, čo je veľmi veľa. Toto má ale oveľa viac využití, ako iba keď to dáte na tvár. Napríklad, keď trpíte nadmerným potením, tak dáte na tampónik a dáte si pod pazušie. Keď máte suché pety, dáte na tampónik a pretriete si pety. Keď máte potom mastné vlasy, tým, že to má takýto aplikátor, viete si to aplikovať aj na vlasy a potom zmyť. Že má to fakt, že vygooglite si, ešte na to viem, že veľa iných využití. Ja som si zapamätala tieto. Je to veľmi dobrá vec. Kyselina glykolová 7%. Neviem, či nejaká iná značka má, ale je veľmi dobrá. Veľmi dobré. Toto berte. Potom tu mám ďalšiu značku, tuto podľa mňa ešte nepoznáte, alebo ak sledujete môj Instagram, tak ju poznáte. A jedná sa o značku Lobej, čo je česká prírodná kozmetika. Oni prišli aj s pánskou radou, takže som to dala Alanovi vyskúšať. Tuto máte, že gel, akože sprcháč pre mužov, potom tu máte šampón pre mužov s kofeínom, aby mu nepadali vlasy. A potom tu máte intimnú penu pre chlapov. Je to úplne super, všetky tri sú už úplne prázdne, takže toto, keď čo spotrebuje, tak to už fakt, že stojí za to. A majú tam aj radu pre ženy, majú tam na rôzne problémy, majú úplne prírodnú kozmetiku. Ja mám kozmetiku na akné, ak trpíte akné, toto je úplne super. Napríklad tu mám myciu penu na akné. Ono to robí takú penu a to si dáte naplať ráno aj večer a zmiete. Veľmi rada mám toto účinné lokálne sérum pri akné. To má takú pipetku, aplikuje sa to iba na to najväčšie akné, čo máte. Ono vám to tak vysuší a ráno už tam nemáte to akné, je to takéto maličké, úplne vám to stačí, lebo sa to aplikuje iba na tie postihnuté miesta. Je to úplne super, ja mám od nich všetky produkty. Všetky. Tu mám... Toto je všetko ich kozmetika do používania. Nejdem to ukázať všetko, mám to tu takto odložené, ale všetko som mala od nich. Tonery, krémy, všetko a milujem tú kozmetiku a teraz mám tým, že spolupracujem s nimi už cez 2 roky, čo je najdlhšia spolupráca cez Instagram, ako mám, pretože im verím a sú skvelí. Cez 2 roky a raz do týždňa, raz za mesiac mám nastavený kódik, čo to môžete využiť, budete to mať ešte vlastne, čo sa teraz oplatí, takže tu vám ho dole napíšem. Napíšem vám aj stránku, oni majú osobitne stránku pre Česko aj pre Slovensko, takže tam môžete ísť, ak nebudete vedieť niečo poradiť, kľudne mi napíšte, ale myslím, že to je úplne jednoduché si tam nájsť, odporúčam. Účinné lokálne sérum pri akné sa to volá. Odporúčam aj myciu penu na akné a pre chlapov určite sprcháč, aj šampón, aj ten intimný sprcháč a pre ženy je tiež tento jemná intimná pena, tiež úplne super. Ešte jedna vec, pre ktorú som sa musela postaviť a zobrať si ju, je make-up. Toto je jediný takýto make-upový produkt, ktorý vám teraz ukážem. Make-up od Plačkovej. Neviem, či sa vyrába, babi mi písali, že veľa žien mi písali, že už sa nevyrába. Veľa žien aj sedel tento make-up, asi mali iba 2-3 odtiene, čo je dosť málo. Oceňujem, páči sa mi ten obal taký so zlatým, oceňujem, že to je sklenené, má to pumpičku. Čo jediné neoceňujem, ja sa neviem dostať úplne na ten spodok, aby som všetko stade vyškrebala. Tým, keby to bolo v plastovom obale, tak zase ako pri tom Ordinary gele odstrihnem a dostanem sa tam. Týmto som sa pokúsila tam dostať, ale viac sa tam už bohužiaľ nedostanem. Potom ste mi radili, že mám použiť nejaké špárátko alebo čo, tak ono stále tam nedostanem sa úplne všetko s tým malým špárátkom. Nevyškriebete stade, alebo že potom ste mi, že štiete to očného tieňa. Ono je to dosť tenké hrdlo, úzke, hej. Takže toto je veľmi dobré. Ale asi vám to budem zbytočne vraviť, lebo už sa k tomu nedostanete, lebo asi už to nepredáva. Neviem prečo, bolo to fakt dobré. Mohla pokračovať v tomto. Matný, úplne super, na to, že má 2-3 odtiene iba, ja mám 72, tak bol fajný. Taký hustejší bol na pleti, ale držal a bol dobrý.
No a to je bolo všetko, nie je toho veľmi veľa, chvála Bohu som toľko toho nespotrebovala za ten mesiac. Konečne sa toho idem všetkého zbaviť, idem to konečne vyhodiť, lebo nebudem tu zhromažďovať prázdne krabičky. Až taký veľký priestor, kde by som to všetko mohla odkladať, že by som vám na konci roka spravila, že ročné spotrebovance, tak toľko miesta bohužiaľ nemám. Veľmi sa teším na vás pri ďalšom videu, nezabudnite ma sledovať a idem tu už teraz zamýšľať, čo ďalšie natočíme.